Čo obedujem u starej mami? Máme polívočku dneska. Fazulovú so zemiakmi z ruskovej fazulky. Ňam, ňam. Majka bola spokojná. Vieš, má polievky. Tak tam. Takáto sa robievala kedy hlavne na dedinách. A ako druhé je taká plnka s hríbami. Stará mama si dala väčší kúsok, ale ja iba takýto malinký, pretože je to aj z pečienky. Ja pečienku nemám rada, ale za to hríby milujem. Kedy moja mama to robila dosť často, ale takže sme mali domáce kurence a tam robila plnku, ale bez šampiňónov. Takto som to bohužiaľ vydzobkala, ale tak keď to nemám rada, tak čo? Po obede následuje kávička a doniesla som starej mame takéto kukísky na ochutnanie.